ak bude na tomto videu, dajme tomu 800 lajkov, hej, ja viem, že je veľa, ale nejako ten special, nejako sa mi do toho extrémne nechce, neviem, proste, neviem, nenapadá ma nič, ale keď ho chcete, fakt, nejaký special, chcete, dobre, 800 lajkov, dávam. Odoberateľský špeciál. 9000 sub special. Dali sme 10 000 odoberateľov. 20 000 odoberateľov, vážení dámy a páni. Takže čaute u ďalšieho videa. Dneska je to špeciál za 20 000 subs. Ako môžete vidieť, sme úplne niekde inde, vonku, kde ja nikdy nechodím, takže neviem, či to prežijem. No a predom by som vám chcel veľmi, ale že veľmi poďakovať za 20 000 odoberateľov. Môj cieľ na YouTube bol 10 000, keď som začínal a proste som spravil, že keď tam 10 000, takže to bude proste splnený cieľ dan. Môj úplne, že sen, čo si myslím, že není reálny, doteraz si myslím, že to není reálne, je 100 000. Akože je to možné, ale reálne v mojej pozícii to vidím tak od 5 rokov, 10, 20, chápete? Takže ďakujem vám každopádne veľmi za vašu podporu, za posledné proste roky, za posledný rok hlavne, že ma naďalej podporujete, stále sa hýbeme dopredu s odbermi, aj keď samozrejme YouTube proste mi stále odoberá odoberateľov, každý mesiac mi zmizne 50% odoberateľov z toho, koľko mi pribudne, jednoducho, že mi zmizne napríklad, získam proste 1000 odoberateľov, ale napríklad odobere mi YouTube 500 a proste není to, že 500 ľudí každý mesiac dá odber proste preč, není to náhoda, že 50% každý mesiac sa mi to deje už asi posledný pol rok proste. Písal som na podporu, poslali mi akurát automatickú message, to je jedno, nebudem to riešiť, veľmi vám ďakujem za podporu a pripravil som si taký najoriginálnejší špeciál, ktorý môžete kedy vidieť. Samozrejme je to Q&A. Toto som robil naposledy, ak sa nemýlim, nejak v roku 2015. Fakt, že keď som mal ešte málo subs, nikoho to nezaujímalo a odpovedal som na otázky automaticky generované stránkou ask.fm, či jak sa volala. Ktorá celebrita ťa najviac otravuje? Justin Bieber. Teraz som vám dal možnosť sa ma spýtať na Instagrame otázky v story, takže ak ma nesledujete na Instagrame, tu je nick, sledujte ma, v popise máte tiež na to link. No a ideme si odpovedať na nejaké tie otázky, ktoré ste tam poslali. Story má akurát presne hodinu, takže som zvedavý, či tam bude niečo zaujímavé, čo ste všetko vymysleli. Prvá otázka, hral si niekdy FIFU na Xboxu? Nie, nikdy som nehral FIFU na Xboxe, konkrétne FIFU nie, na Xboxe som hrával kedysi, buď u kamaráta, alebo som si to proste niekde vyskúšal, napríklad v Brlohu, alebo hoci kde proste, v nejakej predajni, ale inak nie, nikdy som nevlastnil Xbox, nikdy som nehral FIFU na Xboxe. Kedy natočíš Fortnite? To sa pokúsim čo najskôr na mojom druhom kanáli, takže druhý kanál v pravom hornom rohu, tu nejako, tak určite to sleduj, pokúsim sa čoskoro tam dávať aj streamy z Fortniteu, budú tam aj videá z Redditu a tak ďalej. Kdy si myslíš, že kúpiš Team of the Year Mbappého, alebo teda Mbappého? To si myslím, že sa mi podarí možno tak cez Team of the Season, sa mi podarí možno kúpiť Tots Mbappého alebo niečo také, viete? Neviem, možno že možno že sa mi to ešte do Tots podarí našetriť proste na Toty Mbappého, uvidíme. Máš domáci mazličky? Nie. Nikdy som nemal nič, žiadne zviera ani nič také, proste ja som nejako extrémne nechcel zvierať nikdy a ani rodičia, takže proste nie, nikdy som nemal. Prečo si nedáš v kariére nejaký slabší tým, aby si to mal ťažšie? To asi urobím na budúci rok, na budúcu FIFU to asi urobím. Chcel som proste teraz urobiť to za Barcelonu z toho dôvodu, lebo vo FIFA 17 ma za Barcu samozrejme veľmi bavila aj vás, bola to najúspešnejšia séria pravdepodobne a jednoducho bolo to super, čiže proste som chcel proste po Manchester United ísť zase späť na tú Barcelonu a jednoducho ja som nemal ako vedieť, že mi to bude také easy. Inak mimo témy, normálne niekto si reálne myslí, že ja mám inú verziu FIFA, že proste to je nejaká youtuberská verzia, kde sú easy všetky obťažnosti, alebo si myslia niektorí ľudia, že ja to proste skrývam a ja hram na začiatočníkovi. Vážne toto z ľudia, normálne videl som, tuším, nejaký typek, ani som mu nechcel odpovedať, lebo podľa mňa to je vyslovene jeho pointa, aby získal proste nejakú tú attention, tak proste mi tam normálne napísal konšpiračnú teóriu, že proste jemu sa to hrá oveľa ťažšie už len na svetovej triede ako mne na ultimátnej s upravenými slidermi a proste a napísal nakoniec, že alebo to všetko tajím a proste hrám na začiatočníkovi. Proste také veci, čo som ešte nikdy nepočul proste. Takže ja by som to nikdy nechcel mať ľahké na schvál, aby som vám tu potom flexil, že aha, vyhral som 5-0 na najťažšej obťažnosti. To som nikdy nechcel proste, práve že ja si to chcem robiť ťažšie. Keď mi neveríte, tak pravdepodobne asi nie ste najlepší hráč FIFA, nechcem nikoho uraziť, ja tiež nie som najlepší, ale proste asi to viem hrať jednoducho, asi to viem na to CPUčko hrať a vidíte proste, takto to dopadá. Koho tipuješ ako výhercu Ligy majstrov?
Ako Ligu majstrov tipujem, chcel som tipnúť Juventus, ale samozrejme Atletico vyhralo 2-0 prvé kolo, to som chcel tipnúť ako objektívne. Teraz keď teda Juventus možno pôjde preč, alebo nemá najlepšiu formu minimálne, ak aj postupí cez Atletico, tak ja samozrejme verím Barcelone, tiež remizovali sme iba s Lyonom 0-0. Veľmi ťažko povedať, ja poviem Barcelona, chcel som povedať Juventus ako prvé, ale keď som videl, že prehrali 2-0, tak som zmenil názor, poviem Barcelona. Proste Juve, Barcelona, to bola moja prvá voľba, keď som proste nevedel, aké budú skupiny, ani nič, to som povedal. No a uvidíme, či to nejako vyjde. Odkiaľ máš peniaze na setup? Ak myslíš setup, čo som teraz kupoval, monitory, písička a tieto, tak jednoducho ja som veľký šetrič peňazí. Proste ja som typ človeka, ktorý nevyhadzujem peniaze. Nekupujem si veľa vecí. Jednoducho fakt, keď si idem niečo kúpiť, tak to veľmi premyslím, hovorím si, neviem to vyriešiť inak, keď nie, fakt mi to treba hneď teraz a keď áno, tak to proste kúpim, ale inak fakt nie som proste človek, ktorý jednoducho ide niekde do obchodu a toto si musím kúpiť, idem si to kúpiť, alebo že si idem kupovať oblečenia alebo hocičo, proste nie, takýto typ človeka nie som. Proste už od malička, keď som ešte nerobil na YouTube, alebo keď som robil na YouTube, ale nemal som vôbec za to ani len najmenší cen, ani nič som nemal z toho vlastne ani cen, tak vtedy som vlastne šetril. Ja som jednoducho dostával vreckové 10 € mesačne a jednoducho z toho som si šetril. Vyslovene vreckové, niekedy som dostal na meniny, niekedy na narodeniny, niekedy na Vianoce, Mikuláš a proste to som šetril, napríklad 2 roky som šetril, potom som si kúpil nový mobil, hej, takže není to tak, že by mi to kupovali rodičia, proste od mala ja som nedostával nejak veľa vecí od rodičov. Vždycky to bolo maximálne tak, že napríklad na Vianoce som si vtedy kúpal, tuším, iPhone 5s to bolo. Ak sa nemýlim, iPhone 5s za nejakých 600 €, tak viem, že som si 300 € zaplatil ja a 300 € mi doplatili rodičia a to som mal akože na Vianoce darček, že 300 € som dostal od nich. Takže dúfam, že chápeš. Peniaze mám momentálne niektoré samozrejme z YouTube, to je všetko vďaka vám. Viem, že niektorí ľudia potom ste naštvatí, že napríklad mám sponsorshipy, pred týmto videom tiež pravdepodobne bolo ten sponsorship z Enebou. Používam, vidíte, tie peniaze proste na vylepšenie setupu, takže dúfam, že chápete dôvod, prečo si beriem nejaký sponsorship. Jednoducho, kebyže som nemal žiadne sponsorshipy, nemal by som ani cent z YouTube, čiže ak máš napríklad adblock a proste nechceš mi pomôcť a vyslovene si proti tomu, aby som zarábal z YouTube, tak samozrejme máš na to právo, ale ja ti len hovorím proste potom napríklad bez toho, kebyže som nemal ani cent z YouTube, ani proste nezarobil by som si nejako, tak jednoducho nemohol by som kupovať FIFA pointy, nemohol by som vylepšovať setup, nemohol by som robiť nejak veľa giveaway, nebol by som v podstate tu, kde som, čiže fakt toto je veľká vďaka YouTube, že proste takto funguje ten systém a samozrejme veľmi veľká vďaka vám za to, že proste som v takej pozícii, ako som, nemám to ako prácu, neberiem to ako, že proste idem to robiť pre peniaze, ale samozrejme tie peniaze, keď tu sú, tak veľmi rád si zoberiem ten gratis a potom veľkú časť toho investujem samozrejme späť do tohto, aby boli videá ešte vo väčšej kvalite, aby sme sa ešte viac posunuli kvalitou dopredu, takže dúfam, že to chápete z mojej perspektívy. Ako si sa dostal k FIFA? K FIFA som sa dostal poprvýkrát cez FIFA World, bola to free hra na Origine, dalo sa to stiahnuť proste zadarmo. Stiahol som si ju zo srandy, lebo som asi tak nejak začal vtedy sledovať aj futbal, ja som proste nebol nejak vedený k športu ani nič, proste nikto z rodiny nejak extrémne nesledoval futbal ani hokej ani nič také. Tak ja som sa proste k tomu nejak zázrakom dostal, pozrel som si proste pár zápasov Barcelony, odtedy som im proste začal fandiť, tak cca od roku 2013 dajme tomu. Vtedy som začal fakt, vtedy som sa tak aktívne dostal k futbalu. No a hovorím, vlastne vtedy som si stiahol FIFA World, hral som to s jedným kamarátom a povedal som si potom, že vieš čo, mňa to dosť baví, kúpim si FIFA 14, kúpil som si PS3, tam som si to všetko zahral, odtedy to začalo, odtedy som vždycky v prvý deň vydania kupoval FIFA 19 a teda proste FIFA 19, FIFA 18, FIFA 17, FIFA 16 a FIFA 15. Dnes si pamätám FIFA 15, stále si pamätám na tie staré zlaté časy, keď som proste išiel po škole hneď to kúpiť. Takže takto nejako som sa proste k tomu dostal náhodou, dá sa povedať. Máš predstavu, čím by si sa chcel živiť? Živiť by som sa chcel samozrejme YouTubeom. To je proste dream job, ktorý bohužiaľ nemyslím si, že sa to stane. Buď sa možno schváli ten článok 13 a bude to koniec skoro celému internetu, alebo proste YouTube proste pôjde dole, už nebude taká populárna platforma z toho, alebo kto vie, čo sa môže stať, proste nikdy nevieš. Ja si myslím, že jednoducho nedotiahnem to už veľmi ďalej. Dúfam v to, snažím sa o to, ale samozrejme nemyslím si, že sa to stane. Takže živiť by som sa chcel potom buď programovaním, grafickým dizajnom, alebo proste niečo s počítačmi, webové stránky a takéto veci. To by boli, to je vec, ktorou by som sa chcel živiť, keď samozrejme YouTube ani nič také sa mi nepodarí. Ako si sa rozhodol, že začneš s YouTubeom? Rozhodol som sa tak, že hral som sám Minecraft ešte, keď som bol malý, keď som mal 9 rokov. Hral som Minecraft a videl som proste veľa, prišiel som proste na stránku YouTube, to som objavil v roku 2012, niekedy v novembri som sa tam zaregistroval poprvýkrát, ako vyslovene, že som si vytvoril účet. Môžete vidieť aj na mojom kanáli proste ďalšie informácie, keď si dáte, tak proste máte tam, že založenie kanálu a potom tam máte moje prvé video, vyšlo vlastne 24.12.
2012, presne na Vianoce. No tak dostal som sa k tomu vlastne tak, že som proste videl youtuberov ako napríklad Pedro's Games a proste rôznych youtuberov, ktorí natáčali Minecraft Let's Play. Tak som sa k tomu dostal, začal som Minecraftom, potom prešiel na iné hry, na rôzne vecičky, všetko možné a potom som sa proste ustalil k FIFA až doteraz. Takže boli tu ešte nejaké tie zaujímavé otázky, myslím si, že som na tie zaujímavejšie odpovedal. Díky moc, ak chcete sa zúčastniť ďalšieho Q&A, ktoré možno bude na druhom kanáli, možno urobím z tohto trošku častejšiu vec na druhom kanáli, nejaké tie Q&A raz za mesiac, dajme tomu možno. Ak sa vám to páčilo a zistili ste možno niečo viac o mne, tak určite zanechajte like na tomto videu. Ešte raz vám veľmi ďakujem za podporu, dúfam, že sa vidíme pri 30 000, maybe. A to je všetko, fakt. Ešte raz ďakujem, viem, že to proste možno nevidíte na mne, ale ako proste fakt veľmi vám ďakujem, som vám hrozne vďačný. Jednoducho úplne, niekedy sa až pozastavím a si hovorím, že jak som sa tu ja vôbec dostal, jak som proste tu. Jak som proste tu, že mám cez 20 000 odoberateľov a to všetko je vďaka vám. Takže vybila sa mi práve kamera znovu, nejak zblbla, asi v tej zime, lebo tiež už mrznem. Ešte raz vám ďakujem za všetku podporu a tak, vidíme sa pri ďalších videách, možno aj pri ďalšom špeciáli, takže ešte raz ďakujem a majte sa. Čaute.